Vás vidíme teraz pri novom videu. Dneska tu máme túto mašinu, je to Kukirin G2 Master. Výkon je tam 2000 W, má to obidve motory, čiže predný aj zadný. Každý jeden motor má 1000 W, takže 2000 W spolu. Začneme. Dneska si vlastne tak ukážeme, že pomer cena a výkon, čiže cena sa pohybuje okolo nejakých tých 800 eur. Na oficiálnej Kukirin stránke je tam nejakých tých 889 eur, tuším. Dávam link dole v popise na tú kolobežku, čiže tam kúknite. Potom pomer cena, výkon je tam tých 2000 W, ako som hovoril. Presunieme sa vlastne od tohto až hore, takže tu máme jeden disk, máme brzdu, tu máme pneumatiku a je to vlastne bezdušová pneumatika, čiže tam nie je žiadna duša, hej, keď dostanete defekt, tak ste cooked, hej. Tu je vlastne zadný motor, potom tu máme odprúženie, tu si môžeme nastavovať vlastne tuhosť tých tlmičov, tých prúžin. Potom tu máme takú jak doštičku, hej, alebo čo, ako to mám nazvať, na nohu. Potom tu máme dosku, po touto dosku sa nachádza batéria samotná, hej. Čiže potom máme tu stojanek, čo dostanete ku tomu, nemusíte si to dokupovať ako na bicykli. Tu máme nabíjací port, čiže tam už len dáte vlastne nabíjačku, dáte to do zastrčky a vlastne vám to nabíja. Doba nabíjania je tam cca nejakých tých 10 hodín pri úplnom vybití. Keď máte polovicu, tak je to nejakých 5 hodín. Potom presunieme sa smerom hore. Tu máme vlastne kokpit, alebo ako by som to nazval, kormaň, hej. Tu máme zadnú brzdu a tuto máme, pozor, tu sa nám zapínajú svetlá, nechcem to zaostriť, super. Dobre, tu máme svetlá, tu si zapíname, vypíname svetlá, tu máme blinker doľava a doprava a tu vlastne potom máme už klakson. Tu máme háčik, čo keď skopíme volant, tak si ho zahákneme buď túto alebo túto. Potom tu máme komórku na kľúčik, čiže máme ku tomu takýto kľúčik, hej, ktorý potom len prídeme, obcháme to do toho, potočíme kľúčikom a už vlastne podržíme toto a nabehne nám všetko. Potom tu prepíname si medzi dual a single motor, čiže teraz máme single motor, čiže nám ide len zadný motor. Potom keď si prepneme na dual, tak ide na plný výkon, hej, na plný kotol ide, takže predný aj zadný motor fungujú takisto, hej, čiže idú spolu a tak nám to dáva väčšinou, táto kolobežka je určená do terénu, čiže keď máte dual motor a idete do lesa, tak tam je to vám užitočné, tie dual motory, tie dve motory. Potom tu máme tlačidlo na zapnutie a vypnutie kolobežky, tu máme prednú brzdu a tu máme náš plyn. Môžete si na tejto kolobežke nastavovať to, že buď keď naberete nejakú rýchlosť, napríklad tých 5 km za hodinu, tak tedy vám to pôjde, alebo zero turn, či ak sa to volá nejak, tak, hej, proste neviem, jak sa to volá, hej, ale že proste nemusíte sa rozbehať, on pridáte a už vám ide. Potom na displeji nám ukazuje vlastne rýchlosť, čiže mod, hej, tu si prepíname mody takým ľahkým stlačením, takže 2, 3, 1. Tu nám ukazuje stav baterky, je to skoro plne nabitá, hej, chýbajú na tom nejaké 2%. Tu máme trip, nám ukazuje, koľko sme prešli dneska a vlastne už potom nabehané kilometre. Tu nám ukazuje vlastne dual a single motor. Tu nám ukazuje kolobežka, hej, čiže keď mám single motor, tak sa nám hýbe zadné kolečka, keď máme dual, tak sa nám hýbu obidve. Hej, to je na tom také cool. Potom, keď zapneme svetla, nevidno to úplne, ale toto nám svieti, potom nám aj toto nám svieti, hej, čiže máme blinker, hej, doľava, doprava, máme tomu aj klakson, hej, výborný a celkom aj hlučný klakson. Potom, keď zabrzdíme, tak nám to blíka, hej, toto zadné svetlo nám tak blíka. No a čo ja mám k tomuto povedať, hej, má to hydraulické brzdy, hej, ako sme už videli.
predné svetlo tu je, hej. Budeme si nastavovať vlastne výšku riadidla, hej, čiže tu si dáme, to je ako na bicykli, hej, keď si nastavujete sedadlo, tu si môžeme nastaviť aj výšku, hej, čiže pre malých, pre stredných a pre väčších chlapcov, alebo čo aj pre dospelých, hej. Táto kolobežka je určená pre všetkých, hej, čiže nemusíte sa bať, keď máte, čo viem, 10 rokov, hej, že vám táto kolobežka bude veľká, hej, čiže sa môžete nastavovať, hej, výšku riadidel, hej, a všetkého. Čiže potom dve nastaviteľné pružiny, hej, vpredu aj zadu, to je na tejto kolobežke fajn, lebo pekne prúži, hej, keď mám s tým skúsenosti, tak ako perfektne prúži, hej, viete si tam nastavovať tuhosť, hej, čiže keď máte tvrdší terén na tvrdšie, keď máte ľahší, tak na ľahšie, hej. Tak ja neviem obkecavať zbytočne, poďme si to vyskúšať, hej, tak poďme, no. Ešte vám dám také zábery, hej, čiže spredu tak to vyzerá. Prejdeme hore. No a poďme sa vrhnúť na ten test, takže prvé si dáme nejaký ten test do kopca, hej, pôjdeme z ulice Juraja Gagarina, pôjdeme úplne až po koniec tej ulice, čiže pôjdeme na letisko vo Sudniku, hej, a tam sa vlastne ukáže, čo to je za mašina, hej, lebo ja som tam už bol veľakrát a ja vám nepoviem zatiaľ, aká to je kolobežka, sami uvidíte, čiže poďme sa vrhnúť tam. Jo, no tak, ideme na to, sme tu niekde random, hej, je tu pekné celkom, tak taký pekný pľac tu je celkom, tak som prišiel tu, toto video už natáčam po druhýkrát, lebo stal sa mi problém taký včera, že natáčal som sa z mojej GoPročku a zrazu mi nechcelo nahrávať, lebo ja som normálne nahrával, potom som to uložil a zrazu v mojej SD karte na GoPročke to vôbec nebolo, čiže GG celkom, no, ale ideme smer letisko, zatiaľ žiadne auta, žiadne nič, čo je super. No, a dúfam, že toto video sa mi vôbec podarí, lebo už keď nie, no tak ja už fakt neviem. No, takže ideme dole. Idem 39,40, máme plnú nabitú baterku. No a presne na tomto mieste tu, jak je táto zakrutá, to som si včera opravil kameru, trošku som si ju dal hore a zrazu mi prestala natáčať, čiže neviem, či som stlačil stop recording alebo čo, ale ako, neviem, dobre, to je jedno už, hej, takže ideme hore na letisko. Čaute deti. Opa, dobre, no, zapíname dual motor, no. A ideme hore. Nechcem ísť tu trošku rýchlo, lebo akože, no, sa toho cesta nie je úplne fresh. Hej, vidíte, že to je, opa, no tak ty si dobrý, no. Čo ti drbe, bráško. Sa tak lepil na mňa. Fuj, to teraz som takú husiu kožu schytal. Kamo, išiel, normálne vytočím kokos a on sa na mňa tak lepí, jak fras. Nič, nevadí, stáva. No, a tu je už legendárna asfaltka, čiže tu je ulica Hrabová a ideme po ulici Jurija Gagarina a táto ulica úplne vedie až hore na letisko, je 11, no pol 12. No a je taký, akorát taký fajný čas, že na jazdenie, čiže poďme na to hore. 52. A už sme skoro tu. 59. 61 som išiel. 60. Čistá fantázia.
No, tu je lesopark, čiže ideme po rovinke a tam sa dostaneme ku letisku. No a tu už je naše letisko, naše svednické krásne letisko a tu vidíme krásny výhľad, ale škoda, že letisko je zatvorené, že dneska nebudú lietať, čo je smutné. A pozrite, čo tu máme. Stíhačku. MiG-21, tuším, či MiG-19. Neviem, dobre. No a pozrite, tu je ono, to je letisko. Brána je zatvorená, čiže nikto tu není, ani nikto. Dole máme Nižnú Jedľovú, alebo Vyšnú, neviem, Nižnú Jedľovú. A tam niekde za tými horami, za tými kopcami je Bardejov niekde. Pozdravujem ľudí z Bardejova, mimochodom. A je z Nižnej Jedľovej. No a toto bol taký maličký test, že ako zvládne Kukirin G2 Master túto výzvu. A zvládol si myslím za mňa fakt, že dobre a dávam tomu takých 8 z 10. Ale nie, srandujem, 10 z 10 tomu dávam, lebo dobrý stroj to je. Hej, pohoduje na tom fakt, že dobre. Tu mi to skoro každú takú nerovnosť, hej. Čiže alright. Máme pekné balíky sena. Pred nami je vysielač. No, vykrývač, hej. Tu je hneď lesopark, všetko. Tam je aj trail Murianka, čiže keď ste vo Sviníku asi na bicykloch, tak určite choďte tu. Tu je detská Murianka, potom hore ako je vyhľadková väža vo Sviníku, nie na Dukle, tak tam je nie detská, ale dospelácka Murianka. Tu hneď pôjdete a tam to začína hneď. Čiže tak, ja vám potom to zrobím z toho video samostatné. Ja som to raz natáčal, ale mi to nevyšlo to video, alebo zvuk proste, hej. No a poďme si niekde zajazdiť do mesta. No, išiel som 67 km za hodinu, takže 6-7, hej, išiel som 67 km za hodinu dole kopcom. Táto kolbežka ide zhruba tak 67, no, max. A skúter, jaký fajný skútrik. Je frajer. Chcel som mať krosku, ale tak GG. Už počkam 3 roky a budem mať vodičak na A1, si myslím. To je na 125 motorku. Chcem takú motorku, takú fajnú, vám ukážem také dve obrázky. Takéto fajné motorky chcem, no buď jednu z toho, hej. Ja som väčšinou taký fanúšik takých enduro, tých enduro oných, taký jak motoriek, hej, nie som taký jak cestňak, hej, čiže mám rád také enduro motorky, no enduro také, what the hell? Jak ma predbehol typek? No tak, kamo, ešte na skutri, kamo, to čo je, 50-ka? Nie, hej, to je asi, neviem, čo nie je náhodou elektrický. Hej, to nemá výfuk. Hej, to je elektrika, to nemá výfuk. Jak ja, to je 125-ka či 50-ka? To je elektrika, no, GG, no to neviem, počkaj, kde som sa to dostal? No, až tak, musím teraz ísť, nejde žiadne auto? Opa, no tak pred nami ide. Kámo, taký skúter si kúpim. To je sranda, to je strašná sranda na tom skútri. Čo ti dáva? To je strašne super skúter. No, ja si myslím, že môžeme ísť aj po ceste. Nie som si istý. Nechcem ísť po ceste. Opa. Dobre, prebehol som rýchlo, lebo aj tak by mi nedali prednosť. No iď. Super. A ideme trošku do mesta si zajazdiť, ako to je tu.
kolbežka je úplne legálna na také cesty, hej. Čiže keď policajti sú niekde, tak im povedzte, že to je úplne legálne, hej. Že som vám to ja povedal. No, neviem, či to je úplne legálne, ale malo by to byť čak akože až o mesiac je ten zákon, že musíš ísť 25 po chodníku, ale po ceste to neplatí. Ale to je pre... Opa. Budúci kolobežkári. A nič. A tam, že vraj to platí pre nejaké slabšie, menšie elektrické kolobežka. Toto je veľké hovedo, toto je, 30 kg monštrum. No, ideme niekde tak, niekde tu. Pred nami ide auto, počkaj, uhneme mu. Dobre, prešiel. A poďme tak, kde na pešku zónu. Na pešiu zónu poďme niekde. Opa. Mi vyletela akustika. Tam je taxík. No a tu vždycky testujem rýchlosť maximálnu, ale teraz nechcem. Teraz poviem len tak chill. No, paketa je pred nami, čiže opa, neviem čo robí. No toto je, ja pierdole. Čo on robí? Co on robí? Tam je zraz feťako, dobre. Tam asi nechcem ísť úplne. Dobre, choď paketa, poď. No, super. No a sme na pešej zóne, veľkom. Hej, vitajte. Tu sú technické služby, čo robia. Lapkujú fontánu od chóru, sa mi zdačí. Neviem, som taký techničak. Ideme po cyklotrase takej menšej. Kámo, však tu máte hneď chodník, čo chodíte po cyklotrase? Do žiti. Cože tam robí? Co tam jest? Cestári, no ne? Však reálne asi kúknem sa, kto ide. Koľko ma to tak sere toto. Bože, však ako, sorry typka, ale ako však aspoň sa kúkne, že kto ide, alebo čo ide. Bože. Nič, už sa stalo. No a toto je vlastne koniec videa. Napíšte mi do komentárov, čo chcete urobiť s touto Cookeringou, Cookeringe 2 Master, nejakú výzvu alebo čo, hej, alebo že čo viem, že skús ísť rýchlo do kopca, alebo čo viem, skúsať maximálnu rýchlosť VMAX, hej. Skúsať VMAX alebo čo, hej, tak napíšte mi do komentárov. Budem za to veľmi rád, hej. No a my sa vlastne vidíme pri ďalšom videu a vlastne čaute.